Čaute pytlíci. Frodo pytlíci hlavně. Pytlík s vámi. Bullseye. Ľudia, moje meno je Figno a ja vás vítam pri mojom druhom let's play na hru League of Legends. Alebo League of Retards, samozrejme. No takže je tu so mnou Smilo a potom ešte Jirka. Čaute pytlíci. Frodo pytlíci hlavně. Pytlík s vámi. Tak jo, pytlík s vámi lidi. Moje meno je Frodo. Pytlík, moje jméno je. Budu vaším přítelem. Jirko, ty pod sem, ty šašo. Já už jdu, ty šaš malá. A keby niečo, upozorňujem vás, že pri... Ticho, já jsem profesionál, nepotřebuji tvoje pomoc. Profesio, čo? Profesionál. Teda. No takže, Jirka je naprosta lama a nevie to vôbec hrať, takže keď prehráme, tak to je všetko jeho vina, dávajte mu dislajky na videa. Ha, nemám! Ha, gej? Nie máš. Ja, o sakra. No, ja som za toto, uteč. O, ne, toho nemám rád, mě parchán. First the blood. Jo, jak naposledy jde. My sme to šli aj predtým, lenže niekto tu posral. Proč jsem to vystřelil? Prečo si zobral najskôr tieto bombičky? Protože mi se strašně líbí jejich obsah. Tak uteč. Močovina. O, ten dal dobre tú vardu, fakt. Kasadin je na blízku, že? Asi hej. Ja nechcem byť na bote, teda na mite. Však ty si chcel ísť s nami, však ešte na začiatku, po tej hre, čo sme hrali. O, nechajte mi mít, cigani, železo. To neříká, on říká jenom cigáni. Cigáni všetci, čo ma sledujú, hovoril. O, first blood. Ani, on má toto nechutné. Lole. Lolisek. Lolísek. Čolísek. Čordáš. Ty cigán, všetko si stylnul. Já. Bacha, portuje sa sem ten cigán. Veliký a nechutný. Ďalší kill. To čo je za hru? Já si vždycky počkám. Jemu cigáňovi ostalo 30 HP. Ty si zomrel? Hej, No. tam si nop. Však ja tu mám už 3 asisty. To však? No Jo. však on dal 3 Ty vole. killy. To jak je možné? No lebo ja som do všetkých išiel kontaktne, ja som ich skoro zabil. No lenže on si prišiel a povedal si tralala, cigánsky čardáš, idem na to. To prdele. Tralala cigánsky čardáš. No a ešte jedno tralala. Sound. Ja prvýkrát hrám za Kasadina, keby som myslel za Šejka, tak už mám first blood. Kto je Šejko? Aha. Mne to furt Kto je pripomína... Mne to furt pripomína akože z toho, vieš, z toho. Vieš čoho? Neviem. Nie. No tak už by si mal... Uteč! Ja? Já jsem ho chtěl ještě zabít. O, ja mám ale minimum HP. Cigánsky čardáš. A mrtvý já. Aha. Zmetku malá. Zbatku. Jsem se leknul, až mi Pytlík z toho směknul, já vám to tak musím říct, pánové. Frodo Pytlík chtěl znásilnit. Jo, on mi uřízl Pytlík. Pytlík? Čo sa zadrhol? Skoro som mal kill, keby neutík. No tak... Keby neutekol. A ja som mal skoro kill, keby som nezomrel.
A ja som nezomrel, hahaha. Ja som úplný vtipálek dneska. Jak Frodo Pitlík. Dobre, to áno. Vy si zo mňa robíte určite smiešnosti. Ja to viem! Nemíňaj si tie raketky, to bere veľa many. Ja viem. Že 20 až many. No a čo, je to málo alebo čo? On nereagoval, si ho mal zabiť. Ja som chtěl. Ja idem na ňo proste akože. A fakt to nedočiahne. Vlastně ti mimoni jsou úplně mimoni. Mimoni, hej. Bože, on je blbý, až to v rici štípe. Už je to štípe? Ach jo. Uteč. Lebo on hádže kokosy, on je silný, on je kokosak king. Fuck. Ne, ja nechci také. Toto nedá na YouTube, ja to hrám prvý. No však, preto to tam bude a tam dám ešte aj link tvojho channelu, aby všetci videli, aká si noob. Dá sa ťa úsť. Ach jo. Kokosák! Lidi! Zloděj! Hajzel jeden. Ty máš čo hovoriť. A jo, chytne rakač za kakač. Hajzel jeden. Doprele tiež Jasuo, to nám ide tiež nám. Doprele on to je tank a k tomu ide na Kasadína, ktorý je úplný Ja šmejt. sa ťa pozriem na situáciu, Rakač za aby mi nehovorili, že kakač. som sa na nich vôbec nedíval. Určite nejakí Číňania ma sledujú. Napríklad tento. Nejaký debil z VP Smilosok, neviem kto to je. Nejaký cikán proste tak. To už tak býva v cikánskych rodinách. Toto je pekná hra. Taká sranda. Som dal, také smiešnosti sa tu robia. Tu sú také srandy, vole, že si to pochčím za chvíľu. Doprele, ty máš zahlášky. O, však ja zomrem! No, mne nikto nepovedal, že on má heal. Mne to nikto nepovedal, ja som si myslel, že on je normálny, že on má ignite. A flash? Polácky. Lžeš, to je polácky flash. Prepáč, do smrti... Nezaspím z toho. No, takže, a keby niečo, že prečo som si kúpil Hunter Machete, je to z toho dôvodu. Nie, že by som sa rozhodol, že momentálne idem jungle. Je to z toho dôvodu, lebo nám ničia turetu. A ešte... Jirka nehrá však. On je Afker. Co? Že ty si Afker. Co? Hraju, A co kde děláš? si? What the fuck, jemu ostalo 5 HP! Tak Jirka ešte tak poď, tak ja to tu nezvládam, akože ani psychicky, ani... No tak já No jdu. tak... No kvôli tomu, lebo skladám, A ja... asi debil. On sa na mňa ten kokosák môže pripojiť. Tu je ten kokosák. Tak si ho pohľaď. A on mi to nedovolí si ho pohľadiť. No, Mňa to nebaví. tak na něj dýchni, on spadne a bude No konec. však som počul, že sú normálne v Hobbitovi, to je poučný dejepisný film. Lebo som zistil, viete čo? Že drákom pachne z úst. Že Nie, že smrdíš? drákom pachne z úst. Hej? Odkedy? To, no, Od té doby, co draci začali jíst syrečky. A ti tlustí lidé, co chcou ty peníze, víš, že oni vždycky se nějakou čabajku nebo něco a prostě mu dáš špatně a traví si zdrak a pak se houra, pak to sežere, protože nemá něco jíst. To prdele. toto je čo jeho logika. S týmto ja, On pak s týmto ja hrávam jeden deň už. Jo. Viete, pod jakým som ja stresom? No poznáme sa dlhšie, ale až dneska sme zistili, že hrávame LOLko. No, tak já to vím nějakou dobu, že hraju lolko. Zabij ho, Jirko! Daj mu pentu! Uvaža! Ty zloděj. Zlodej! Ba. Haf, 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 nech ho tam. Hafane. Nelez tam, zašpiníš se. Ale ja tam môžu ísť.
On zomre, dal som mu ignite. Ak nezomre, tak ho doraz. Jak to, že on zomrel? Ja som sa aj díval. Ja som to ukradol. Ja neviem robiť dve veci naraz, aj keď som to pred chvíľou dokázal. Ale už si nepamätám, čo to bolo. Čo bolo, to bolo. Áno, tu som hral s vodičkom Team Fortress, čo sme tiež točili. Ojoj. Hele, na to, že to neumím hrát, tak jsou tam dobrý. No, najlepší. Nejsem No ešte nejlepší. lepší. Ne! Ja to nehrám. Rejčky do. Já to nehraju. Já jsem tež peknul. Vy ste také lami, vy to vôbec neviete hrať, bože, ja vám dám lekcie hrania. Hej, kto minulú hru bol najlepší Ty z nie. týmu? Kto? Jo, že 16, 2, 5. Damian, ja ti to poviem takto. Keď si vedel, že idem točiť, nemal si vybrať postavu, za ktorú to nevieš hrať. To je Taká jedno. pripomienka. Hej. Hej, buzný. Teď si urazil půlku naší populace. Ne, teď jsem urazil já. Ne, tak já jsem na to, že já nepřemýšlím. Tak to všetci vieme. No to teda. Oh, lag. So genius. Oh, Akila. čo, aký čo, ľahká žena? Čože? Kde? A za kolik? Kupuju! Utekaj! Zheb! Asist! Double kill, Hell ty yeah. kokos. Však ja... Já mám se všech nejvíce asistů. Jo. Ja sa vám idem pozrieť na to na mid. Aha, vlastne. Ne, prostě já se ho bojím. Že ti kousnu do prdele, že jo. Jo. To se neboj, tě jenom pohladí a pak tě kousne na prdele. Já dneska mám dobré hlášky. Ako kedy? No prvé to teda. To už zítra nebude. To dneska musíme natočiť aspoň 20 dielov. Ne, nestačí tohle. Oh my god, jujky, fujky. A hnusný fakt, že mám strašně pomalé ty vole to běhání. Bíhaj. Já nemám žiadny cooldown na onom. Tak mi sem Asi. poďte pomôcť, Si alebo... myslím. Ja vám to poviem takto. SS. Viete, čo to znamená? A nie, žiadne SS. Berem späť. Poďte mi sem niekto pomôcť. Poďte mi sem niekto radiť. Skôr túto, ty vole. Ja som No tu ale, sám. lebo ja som tu s 8 ľuďmi. No? A já ani nemluvím. No ty! Já radši ani nedutám. Ne, jsem ho chtěl zabít. No tak já jdu zase zpátky na své pozice. Připravte si pozice. Hitlaž už vyráží. Jo. Počkať, ja vám ukážem iba ako tancuje, keď už to je iba pár sekúnd. Sekundu. Prostý, proč kurna ty vole? Aha, mě odchází zvuk. Haló? No? Je to v prdele. Teraz neviem, či nás nepočuje, alebo si robí srandu. Haló? On, no prosím. Jo, už vás slyším, dobrý. Já jsem si z toho na tlaku tady jsem to prostě celé nějak vyhodil, tyjo, pojistky jsem si tady vyhodil. No, to je asi chudovina, ale ok. Proste, ja som úplný zabijak. Ne, ty jenom parchatíš na depči, Nedýchajte niekto do toho mikrofóna, to si asi ty Damian. No, no. Ja? Lebo tu úplne také... Já na to asi bude vám. Vykríži do... Mrtvý jsem. Jako teď se mám To dostat tam pôjde 20 razy. Tak to bolo jak pterodaktyl, však to ja môžem predať, že som počul pterodaktyla.
Defend Unigas, bacha, No, si mŕtvý. Nie. Já vím. Ešte nie. Až teď jsem mrtvý, ale... Marek. Dobrý. Ten Yasuo, Točí zas. aha ja, že ty, Ešte Damian, že ja, tak. že ty, on si Som sa dal skoro teba. nasral. Som si chcel, on si z teba urobil také smiešnosti. Prdele držubu. Také lehké hrátky si z toho udělal. Oh no. Ano. Že by som z toho mástra dal aj bez oných, bez tohoto, s takýmto To healom. bolí, to prebolí. Ani ne. Ty Come on. kokos, ja som si ho dal. Unstoppable. An enemy has been slain. Dobre. Celkom pekná hra, 7-3-4. Teda No. hrozná hra. 5, 6, 7. To je v prdeli. A Damian 2-5-2. Keby som hral Shakea do prdele, tak to No mám najväčšiu jasné. junglu. Mám najväčšiu Jasné, Damian, my to poznáme, takto výhovorky. držbu. Lebo čo? On A nemá, Gauza. on má tlamu. Na mňa chceš zavolať policajtov? Zavolám na teba, že si, Áno. že si sexuálne obťažoval ten stromček pred vašim domom. Ja nemám strom pred Nemáš to domom. třísky nahodou? Ty vole. Ale to by bolelo, dobre. No právě, že by to asi trochu bolelo. Jenom A sa dá trochu. zvládnout. By si z toho, ale by si to musel z toho vytáhnout já. Yuiki. Style. Aj, Do prdele! Jinx, to na čo si kúpil o 80 ability power. mám to na kůzla. Jako kůzla? Ale ty máš physical damage. A Ty máš ako... Ty si retard. Ty nič nepoužívaš na ability power. Predaj to. Ty ako si niečo normálne, napríklad BF Sword a potom Bloodfister. Alebo... A co je tak No, Infinity, Edgar, Edge? To potom. Teda to už mám peníze, já si to můžu koupit teďkom. Tak Čo môžeš? hovorím. Koupil! Čo môžeš? Poviem ti to takto. Ja si tu dám turetu, dudá, dudá, ja si tu dám turetu. No pytle, jsem se mnou trefil. Do pytle, do pytle. A jo, trefil jsem se. Úplně na někoho jiného, ale trefil jsem se. Tyjo, než já tam dojdu? O, je tu tento chlapec, škaredý z dediny, ušiel do Betlema. A hovorí si doktor Včela. Doktor Včela! Doktor Včela! Do prdele to. Kto doktor čo je. Včela? Môj doktor. Tvůj vaginolog, já jsem No to je, vieš, že ja mám doktora Včelu? Ty si mistr postiha. Tam si včela. Ja som dobrý inteligent. Já to věděl. Mám hydričku a kúpim asi Trinity. Nie, kúpim Vident. Do prdele. Ja som failol flash. To som chcel vidieť. Ne, mrtvý papa. Tak to ne. To ne. 5-8, tak já už nehraju, já končím. Však jeho dáte, čo sa bojíte, bože. Sa bojíte jeho, tak Až teraz, keď som prišiel. double kill. Počkaj, nechajte mi No, double kill. tak, aha. Láskavo. Damian, strašne sa ti zhoršil hlas. No, hlas internetovo. Však Ako? Jirko. Však co? Já ho Však slyším aj pro ja ho normálně. počujem, ale že sa mu zhoršil. Zhoršil? Ako? Tak ja som ťa Zošma. predtým počul plynulo Nemá? úplne a teraz a Jurku počujem tiež úplne plynulo len. Vieš ako? Poďte do tej turety, ne? Tak jo. Hej, Hej, please go.
Vtakopísk Skôr som má veľký sypol. písk, preto to je vtakopísk. Ten si asi musí užívat. Ani nevieš ako. Džun, vtáček z hledáček. Oh, lag, GG. I like it. I like it. Poďte do toho poďte. Dejte mu na prdel. Uteč! Vojne! Utekejte, Utekám, vojne, utekejte! utekám. Nemáte na výběr. Ne, já se nezdávám. Proč jsem tam nazdal to? No tady je. Schválne, ľudia, ktorí sa na to dívajú od začiatku, alebo čo ja viem až do konca, tak aj ty potvrdia, že sa ti zhoršil hlas, no celkovo zvuk. To iba tebe. No jasné. Tvojmu No a internetu. hlavne, že Áno. Jirka počujem dobre. No ten je z Česka, to sa nepočíta. Jo no, já jsem z Česka, já mám vždycky výhodu. Numerickú. A utekaj! Som rýchlejší. Jedinú postavu, ktorú porazím sám, to je master, ty vole. Jenom Na rýchlejší 0,9. zvítězí. To není fér. Ja nemám problémy s manou, to je úplne epický. Od teďka hodí Au, dentální shit. potíže. Oh, next lag. Až tě vlepím, tak budeš mít dentální potíže, tak ti to řeknu. Ja som to stildul. Zultiral. Pardon. Ne, to znělo tak epické, kdyby si někoho chtěl zabít. Umřeš! Oh, ne, to vtip. O sole mio, amore mio. O sol. Zase som to stildul. Prdele. McDriver. Dučí zase, Moje pojď meno je prav. McDriver, ešte o mne budeš vlápať. Rád hrávam hry. Napríklad NHL 6. Ne, já hraju NHL No 13. nehovor, to asi väčšina ľudí. Protože on je tak Čo tam sexy. je? Je to sexy. Zase som to stildul. Dobré, ty si máš nic horší hlas, ale... Ja som mal ruku pred ústami. Perfekt. Kačka power. Kačka mama. Prdele to. Jirko, zachraň mne, rýchlejší zvíťazí, ty si pomalý, ty. Ježišimaria, vždycky do Však ja štína, viem, který se preto tak ťa pomalej. obraňujem a zase sa mi to laglo, bože, v najlepšej situácii. No tak, to ne chlapci. Však je na ňom flash či ignite. A ja som to dal asi na zle. Já to asi taky, víte co, to také se začnu natáčet, tak si, jak je prdel. Ne, radši ne, to bude potom špatně. Já se znám, buď tam bude chyba v obrazu, nebo v půlce videa bude černo, já to znám. To sa mi ešte nestalo, že by som mal čiernu obrazovku. Ne, já jsem prostě natáčel, ne, ale já jsem tam nenatáčel to v okno zrovna. A to napríklad z akej hry? Avermid je no, z jakékoliv, ty vole, to mi vždycky blbne. Ale třeba, a jak mám Avermidy teďkom, tak ono to je lepší s ním. No to lepší, no. Piša! Bitch! Čo ste to povedali? O môj bože. Tak to viem. Že si bůh. To už vím dlouho. No, aspoň, že si bůh. Už jsme ho konečně uklidnili, dobře mi. Dúfam, že chápeš, že má ísť stadiaľ to asi. A on za ním nejde. No tak, poďte turetu. Teda turetu. No, ten na Poďme draka, na myslíš? draka. Tak mi znesi aj tohoto. Joža dali, barona. Lám. No, jasné. Jožin. Jožin z No, poďme. Barin. Už... Vážin. Už jsem No. hloupý.
Oh shit, kamo. Kamo, No ty si dobrý debil, ja si ho tu dám a... Čau. No fuck you. Aha, No. aha, ty si ho dal? Úplný bullshit, ja som tam. Ideme na týchto, hej? Ty vole, než... Na Jožin, na Zvážin, koho by to napadlo? Čaj. Platí jen a pouze. Práškovací letadlo. Tyry. Ďakujem ti, žáku môj. Good job, nigga! Ja, Človek by chcel mať double kill, tak ale nikto mu ho nechce dopriať. Jak by som dal šejka, tak ja by som tu už by som bol 18-ka, do prdele nie 13-ka. Alebo 17-ka. Ale ja, By som tu proste všetkých sekal na kusy. 1500 razy. vole. Ja nikoho nezabiju. Nestyčte se, hoší. Potom ešte si dáme toto, hezky český. Však pozrite sa, však z topu to už ide dole. Oh, lag, excellent. Chlapci, my to Excellent luck, dáme, že? hej ho, ja si dám Čenigo? turetu. Tureta pod útokom. Rýchlo zničte to, zničte to. Ja si chcem dať ešte kill. Aha, on mal, ja som si dal kill, nie, nedal, fuck. Tak to zničme, volové. Tak to zničme, volové. Ja som zomrel, si do mňa robte prdel, neničte to, neničte to, keď som mŕtvý. Aj. Jo, znič to, znič to. Jo. Takže Takže to bolo všechno z tohto videa a pa. Ak sa video páčilo, ak áno, to video, nezabudnite dať like, odber alebo komentár. Čaute. Dislike. Pozdravte sa, vy dementi. Dislike, dislike. A Zapte ho, zabíte. zabij. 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 Zabij.